sa s Peťom dohodli, že nebudeme nejako riešiť eurovoľby. Je to jedna zaujímavá téma, ale nemali sme čas, akože ja som tu fakt, ja som test, testoval, Peťo mal veľa inej roboty, ale chcem sa všetkým, 13 321, 13 321 ľuďom, poďakovať, že ste zakručkovali moje meno a že teda ste mi dali dôveru medzi tými stovkami iných kandidátov. A len tak pre považujem to za skvelý výsledok, lebo uh, mal som viacej hlasov ako niektorí premiéry, napríklad, viete ktorí, tí, čo sú už teraz uh, vôbec aj mimo uh, týchto základných politických štruktúr. Bavíme sa teda napríklad o tých demokratoch, alebo o tých naďovcoch, hegerovcoch a tak ďalej. Bavíme sa aj o tom, že som mal viacej hlasov ako napríklad pán Danko, alebo niektorí predstaviteľi SNS, tí hlavní predstaviteľi a ministri a tak ďalej. Uh, mnohí iní m, m, dlho etablovaní, či už politici, alebo dlho etablovaní takí politickí nominanti, ktorí sú tu o 10-20 rokov dlhšie ako ja, tak uh, nedosiahli, ta, uh, nedosiahli taký počet. A som vám veľmi vďačný, že všetci ktorí ste kružkovali mňa, tak si to veľmi vážim a ja vám tak poviem, ja budem ďalej proslovenský, ďalej budete počúvať tieto názory, pokiaľ mi bude umožnené a nebude to blokované či štátnou mocou alebo nejakou inou politickou mocou, uh, vyjadrovať sa absolútne proslovenský. hápte ma, ja nekritizujem niektoré tie veci, ako si to myslíte vy, ale poukazujem na to, že ak máme konať v národno-štátnom záujme, tak si to nepredstavujem tak, že budeme ťahaní do reálnej vojny s Ruskou federáciou. Toto nemôže byť zaujímom žiadneho politika, toto nie je zaujímom žiadneho občana Slovenskej republiky a považujem to za nezodpovednosť politickú a mali by sme sa poučiť od toho, že kde začal Zelenský a kde skončil Zelenský a hlavne v akej katastrofálnej situácii Ukrajina. A tiež to začalo, viete čím? Začalo to tým, že najprv len nejaké javeliny im tam dáme, potom im tam dáme uh, stingery, to sú tie uh, prenosné, či už protitankové uh, ako strely, potom im dodáme nejaké palivo, potom že humanitárna pomoc, potom finančná pomoc, potom už dali aj tanky, Abramsy, leopardy a tak ďalej, potom už náš exminister tam dodával bojové stíhačky, a potom sa začali dobať, húfnice. Vidíte, kde sme sa za 830 dní tej špeciálnej vojenskej operácie dostali. My sme sa už dostali naozaj na hranu uh, toho, že politici nás pomaličky, pomaličky, to čo sa stalo, ne... však dva roky. Rok sa zdalo nepredstaviteľné, že by nejaké bojové stíhačky F-16 mohli byť dodané na Ukrajinu. Už sú dodané, hej, už teraz je otázka, už sú dodané pre potreby ukrajinskej teda armády. A toto sú už nebezpečné veci. Lebo uh, ak si niekto myslí, že Rusi sú nejakí vyčerpaní z tej vojny, myslím teda ako ruská armáda, tak oni... Zároveň si robia vojenské cvičenia v Karibiku, na Ďalekom východe, spolupracujú s celým svetom, obchodujú s celým svetom, lebo Európska únia a USA nie je celý svet a tie ostatné krajiny uh, majú tri štvrtiny viac obyvateľov ekonomiky všetkého. A zvyšujú vojenskú prítomnosť v Afrike? No a zvyšujú... Bojujú a v Sýrii. Takže ak si niekto myslí, že uh, Rusi tam idú nejako na plný plyn, oni tam idú s jednou rukou za chrbtom na pol plynu, ale ak budú naozaj, že napadnutí nejakými takými, lebo tam je nebezpečné to, ak niekomu z tých politikov prepne a by tie F-16 nesli nejaké jadrové hlavice, tak dostávame sa do veľmi nebezpečnej situácie. A to je presne to, kde nás zločinci z Bruselu, zločinci z Bruselu, ale aj z Británie, chcú dotlačiť. Chcú, aby my sme boli tým obeťou a oni nás kedykoľvek obetujú. A preto je dôležité, aby naši slovenskí politici boli zodpovední a aby povedali, ale stop, tu už je koniec, tu už nie je možné, aby my sme boli ďalej cieľom pre ruské rakety, myslím ako Slovenská republika, len preto, aby vás niekto potlapkal v Bruseli, že aký ste vy pro bruselský pro ukrajinský pro-americký. Veď ale preboha, už konečne začnite bojovať za národné a štátne záujmy Slovenskej republiky. A tam nie je ani jeden z takých zaujímavých, že by sme mali bojovať my proti Ruskej federácii. Vojnu proti Ruskej federácii odmietam a je potrebné, aby aj naši politici sa jasne vyjadrovali, že tú vojnu odmietajú, ale nie len deklaratórne. Aby oni povedali potom tie slova tak, že nie, že my budeme spolupracovať s banderovským režimom, my budeme deklaratorne robiť šašov na nejakých rusofóbnych konferenciách, my budeme teda mať spoločné letecké vzdušné nebo s Ukrajinou. To je nebezpečné, toto sú nebezpečné veci, lebo tu majú byť hlasy, že stop, toto my nechceme. Preto napríklad ten um, nechváli Morbána. Ale v zahraničnej politike to robí úplne inak, ako to robili naši predstaviteľia. A e, naši predstaviteľia, tak ako Orbán si niečo pre seba vyboxoval, či už cez Európsku úniu, za to, aký mal kategorický postoj, takisto ako si cesto na to vyboxoval že OK, nebudeš nás politicky blokovať pri rozhodovaní, ale zároveň uh, to Maďarsko bude mať všetky výnimky uh, z tej vojenskej oblasti a nezúčastní sa nejakým spôsobom na tej vojne proti Ruskej federácii. Toto sú podľa mňa politické postoje. Uh, kritizujte si, koľko chcete, keď bude vojna a títo nezodpovední politici vás do nej zatlačia, natlačia, tak potom si spomeniete na moje slova a potom si spomeniete na to, že kto ako vám hovoril pravdu a kto ako uh, teda sa vyjadroval a bol konzistentný. Nie je tak, že v Bratislave áno, áno, a v Bruseli úplne iná proti Slovensky. Majte sa krásne, teším sa s vami na budúce. Ďakujeme. Skvelý Vicky Orbán sa obáva e, v rozhovore uviedol, že vrchol toho bude nasadenie vojsk NATO na Ukrajine. My sa obávame, že vrchol toho bude jadrová vojna. Dúfajme, že sa tak nestane. Dovidenia. Majte sa krásne. Ďakujem vám.